A teraz ty. Nie. Ale bolo by to vhodné, aby boli rôznorodé zdroje vrhu, vieš? Nedostaneš honorár. To nie sú testy. To je iba smiešné. Povedali. A potiahne jednu pribrzdenú tonu. A že súčiniteľ odporu vzduchu celého tohto aerodynamického kunstu je len 0,26. Niečoho, že v týchto lopatách vidíš všetko. A sú to pekné lopaty. Že máš sexy pásy. A analyzuješ, či je dážnik pre vodiča,